Medzinárodný maratón mieru napísal počas uplynulej nedele svoj 99. ročník, ktorý priniesol mnoho zaujímavých výsledkov a mnoho príbehov. Ale nielen o nich sa budem rozprávať s riaditeľom maratónu, pánom Branislavom Koniarom. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Tak rozprávame sa 4 dní po tej nedele, ktorú už Košičania majú zafixovanú dlhodobo, že tá prvá oktobrová nedela patrí maratónu. Aký máte vy pocit z toho 99. ročníka? Tak stále dobrý, úplne pár dní od, od momentu, keď sme preteky ukončili, tak samozrejme ten odstup potrebujeme, pretože spätné väzby prichádzajú, ale zatiaľ aj zvnútra, aj zvonku sú tie, sú tie pocity a odozvy dobré, takže určite sme spokojní. No Budeme sa ešte rozprávať o tých rôznych výsledkoch pozorúhodných, ktoré naozaj hmm. tu dosiahli atleti, ale čo je také veľmi zaujímavé, nepadol síce ten absolútny maratonský rekord, ale dostalo sa, myslím, že 4 či 5 dokonca atleti pod, pod hranicu 2 hodiny 8 minút. To je naozaj veľmi zaujímavý a pozoruhodný výsledok, aj vďaka nemu určite stúpate v tých tabulkách, takže máte v tých medzinárodných tabulkách, máte už predstavu o tom, čo to spravilo s maratónom v tom svetovom meradle. Predstavu máme a možno ešte doplniť zvláštnu alebo zaujímavosť, keď sa pozriete na, na európske maratóny alebo na svetové maratony v tomto roku, tak tých 5 atletov u mužov, ich rozostupy, môže prihľadne k najtesnejšiemu finišu v tomto roku na svete, 5 atletov v 30 sekundách v cieli nemal nikto, tá dramatičnosť tam bola. No a z pohľadu teda tabuliek sme, dneska sme na 9. mieste v Európe, máme asi o 70 bodov viac ako v Lani, takže taký náš osobný rekord z hľadiska teda rankingu a počtu bodov získaných teda, tu je. No a samozrejme čakáme ešte na zvyšok sezóny, určite sa uh, mierne prepadneme, lebo je tu Amsterdam, Valencia, Chicago, New York, ale napriek tomu teda budeme vysoko a ten náš Uh, bodový rekord je už neočkriepiteľný. Keď sa vrátime k tomu naozaj strhujúcemu šprintu, aký nevidíme na maratone každý deň, uh, ako sa vám osobne na, na, naň pozeralo? Mali ste tam svojho favorita, ktoré, o ktorému ste viac verili? Uh, bol som za tým polom, čiže zdíval som sa na chrbty bežcov v tom, v tom momente a na chvíľu to vyzeralo teda, že etiópsky bežci a hlavne aj či si s tým poradí. Ale neviem, ako to robí Reuben, ale v zásade nabral najviac síl a vlastne porazil, porazil trojicu etiópskych súperov v posledných metroch, takže bolo to strhujúce, bolo to zaujímavé a podľa mňa muselo zaujať aj, aj fanúšikov, ktorí možno atletiky alebo maratónu prvo prvoplánov, ale tá dramatičná bodka tam bola. Netanili ste tú ambíciu pokoriť ten absolútny rekord, no absolútny, ten rekord ja. maratónu. To sa napokon nepodarilo, Kerio zaostal o nejakých, myslím, že 15 sekúnd. Mrzí to? Ah, v zásade ani nie, vynáhrali sme to tým práve, o čom sa pred chvíľočkou rozprávali, to znamená tými, tými ďalšími výkonmi a zrejme, zrejme to taktizovanie a, a ten rozvrh toho, toho tempa a nakoniec prispel k tomu teda, že, že ešte nie, ale, ale dočkáme sa podľa mňa veľmi skoro. Tak, budeme držať palce, aby sa to podarilo mm. možno už v tom jubilejnom budúcom roku. O tom, čo všetko maratón obnáša, čo všetko treba organizačne zabezpečiť a aj o tom, ako sa napríklad darilo slovenským bežcom na uplynulom ročníku, sa prospraváme o chvíľu. Teraz už bude nasledovať dopravný servis. Sme späť v našej televíznej obývačke, rozprávame sa s riaditeľom medzinárodného maratónu Branislavom Koniarom. Tak, pán Koniar, 99. ročník máme za sebou Slováci. To bola taká skupina tých bežcov, ktorých sme sledovali možno ešte pozornejšie než iných. Tibor Sahajda si brúsil zuby na ďalší svoj slovenský titul. Napokon mu to nevyšlo, tak poďme sa teda pozrieť na, tých, na, tých, na, tých, na tú mužskú časť toho, na toho slovenského pola, ako sa vy osobne pozeráte na, či už ten Tiborov žiaľ nezdar, keďže Tibor ne, nedokončil. Tak áno, maratón je komplikovaná disciplína, čiže kalkulovať s tým, že teda som pripravený papierov najlepší a že, teda, že musím vyhrať, je trošku krátko zraké to sa aj, aj ukázalo, teda, že opatrnosť v prognozách je na mieste. Vieme, že Tibor prekonal ochorenie a zrejme to bol COVID zhruba 3 týždne pred, pred štartom. Vieme, že v Bratislave bežal vlastne na tepoch, ktoré boli úplne mimo, mimo rámca tam zvýťazil a už to signalizovalo teda, že tu budú ešte nejaké dozvuky. No a vlastne ten maratón to potvrdil, že tá pripravenosť alebo tá choroba spôsobila svoje. Takže no, nakoniec nerokončila, tak sa teda cesta odsúla pre ďalších v poradí a z nich teda najlepšie pripravený bol Marian Zimmermann, ktorému ten titul všetci želajú aj kvôli jeho bežskej dlhovekosti, aj kvôli jeho príbehu a jeho, jeho oddanosti tomuto, tomuto športu. Takže máme nového šampióna a treba povedať, že sa zlepšilo 3 minúty a 1 sekundu. Výrazne posunul svoj osobák, takže bol skutočne dobre pripravený. Myslíte si, že Marian ešte môže v budúcnosti popreháňať Tibora? No uvidíme, či, či áno, či nie. Predsa len, ak sa pozrieme aj na, na dátum narodenia, tak Marian má 37 rokov, čiže ale uh, určite, nepovedal posledné slovo, bude to zaujímavé sledovať, či Cimerman, či Hladík, či, či sa či niekto ďalší. Uh, bolo by dobre, pokiaľ by sa zjavila aj nová tvár. Na druhej strane ani Kerry, on nie je úplne najmladší, ktorý by zvíťazil. Uh, nie, ale tak tam samozrejme tým, že sa, tým, že sa vracia, myslím si, že u nich hrá rolu aj to, že majú podmienky vytvorené, je to skutočne ich, ich uh, hlavná, hlavná činnosť, uh, sú v dobrom týme, uh, tá starostlivosť a podmienky sú vytvorené, takže tam, tam je to trošku iný príbeh ako u ako Slovákov, ktorí, Ivan Juta, Hujsa, Hladík, Cimerno všetci chodia do práce a vlastne sa pripravujú popri zamestnaní. Mm -hmm. Rozprávali sme sa o tom, že v tej mužskej časti zaujal ten výborný šprín, naozaj vynikajúce výsledky tej, tej elity, ale v ženskej zase padol rekord. Po roku opäť tu máme nové čísla, nové hodnoty toho košického rekordu, tak ako by ste zhodnotili tú ženskú časť maratónu? Rovnako dobre, aj keď ten finish nebol až tak tesný, nakoniec sa za, za zoradili radili pretekárky v tesnom slede, čiže tam, tam tie výkony nám opäť tie bodovo veľmi pomohli. No a ukazuje sa, že teda ten, ten ženský rekord sa dá posúvať opakovane. Ak sa pozrieme opäť na tá a na čísla, tak ešte stále ženský tratevý rekord bodovo nemá, nemá tú hodnotu ako mužský 2.07.01. Takže aj z toho vidíme, že teda a ten priestor tam stále je a ženy ho veľmi u mňa, veľmi dobre v posledných rokoch využívajú. Takže dá sa očakávať, že ešte o rok, o dva by znovu mohol padnúť? Určite áno. Takže toľko teda k elitným ženám, ktoré hm. samozrejme prišli, prišli z Afriky, z Kenia, Etiópie. No ale čo tie slovenské? Tie príliš excelentné časy teda nedosahujú na košickom maratóne. Prečo? Tak samozrejme, je to dlhodobý problém. Sami, sami ho vieme pomerovať, nevieme ho riešiť je to otázka teda, kedy, kedy, z tej pomerne už širokej základne bežky na Slovensku ten, ten bežecký boom priniesol aj v ženskom poli oživenie, tá, tá, masová základňa rastie, a kedy sa teda v nej objavia nielen talenty, ale aj už na tie ktoré sú ochotné obetovať tomuto športu viac než doteraz. Nie je to ľahké, samozrejme v tom ženskom svete vstupujú do toho tie, tie známe známe atribúty materstva a starostlivosti o rodinu, takže je to ešte ťažšie ako, ako u mužov. No, boli by sme všetci radi, pokiaľ by sa, pokiaľ by sa našiel nejaký neobrúsený diamant a skutočne uh, zaujal to miesto po Katke Berešovej Pejpkovej, ktorá zjavne už na maratónske mety siahať nechce, kvôli zdravotným problémom. Videli ste to aj tento rok, že teda polmaratón zvládla výborne, ale ani ona, ani tréner neavizujú návrat na, na maratónskú trať že tam nám chýba niekto, kto by skutočne mohol, mohol byť v budúcnosti tvárou, tvárou slovenského maratónu. Po tej športovej stránke je teda spokojnosť. Bol tam zaujímavý šprint, ktorý priniesol naozaj strhujúce vyvrcholenie. Vývoch, Bol tam uh, opäť ten ženský rekord, no ale po tej organizačnej stránke. Je aj pre vás ako organizátora po tej organizačnej stránke taká tá spokojnosť, že všetko dopadlo tak, ako sme chceli? Uh, spokojnosť je, keď, aj keď samozrejme my v zákulisi a zozadu vidíme teda mnoho veci, ktoré sa dajú stále posúvať ďalej. Je to otázka času, uh, počasia, logistiky, ľudských zdrojov a na konci aj, aj niekedy šťastia a, a, a možno náhod toho, že, že teda všetko klapne a že nenastane žiadna situácia, ktorá sa nedá predvídať, je tu proste, je, je tu proste daná. V tomto roku sa nám vyhýbali nejaké, nejaké veľké prekvapenia alebo zlyhania z pohľadu logistiky alebo ľudských zdrojov, takže zdá sa, že sme, že sme zvládali situáciu a bolo to dané aj tým, že sme predsa len mali o niečo viac času ako v Lani, keď sme ešte museli alternovať covidové opatrenia a na niektoré veci neostal čas na dôslednú prípravu a na zaškolenie ľudí. Teraz ten čas v septembri vznikol a my sme veľmi dôsledne ľudí školili a, a, manuály boli pripravené. Takže aj to nám pomohlo, že teda tých chýb možno bolo menej. Približne koľko ľudí máte v tom celom organizačnom týme? Viete ich spočítať? Tak v tej poslednej tabulke tým je asi 1200, tam samozrejme ich spočítať ani nevieme. A sú to rôzne, rôzne skupiny, ktoré pôsobia. V tom ušom týme sa blížime tam, kde tých ľudí teda no, osobne všetkých poznáme a stretávame sa tam tých ľudí je okolo 70-80, pod nimi sú teda ďalšie, ďalšie, štruktúry. Takže je to, je to taká, taká pyramída, ktorá, ktorá v závere narastie na viac ako tisíc hlavé pole. Súčasťou toho maratónskeho víkendu nie je len tá hlavná disciplína, ten, ten maratón, ale aj rôzne iné, rôzne iné programy, minimaratón, polmaratón, hmm. handbikery a tak ďalej. Aký význam majú všetky tieto pridružené programy? Majú veľký význam, pretože dosiahnuť Stav, že sa postavia na štart maratónu, je, je dlhá cesta, nie je možno pre všetkých ani určená, ani, ani dos, dosiahnutelná. A preto tie ďalšie podporné programy, disciplíny sú, sú motiváciou, aby sa, sa ľudia vyskúšali tú, tú, tú prípravu atmosféru, aby, aby raz sa z nich stali maratónsky bežci. Máme veľa, veľa príkladov, ako sa tak deje, či z programu Vnútrady Maratón alebo z mini maratónu poznáme ľudí, ktorí začínali skutočne veľmi opatrne, veľmi, veľmi nesmelo, či kvôli veku alebo schopnostiam na trati dlhé 4 km a dneska sú už kovaní maratónci a vytvárajú potom tú sieť a hlavne priťahujú ďalších ľudí a vytvárajú to zázemie v rodinách, takže je to kľúčové pre nás tie programy, ktoré ste mali tento rok, sú v takom počte optimálnom, ktorý teda chcete zachovať aj do tých budúcich ročníkov, alebo dá sa čakať nejaká možnosť zmena? Myslím, že sú vyvážené, sú, sú dobré. Treba tam spomenúť aj juniorské štafety, treba spomenúť detskú atletiku, treba spomenúť Uh, samozrejme Diamantový klub, ktorý je už program sice iným, ale drží tú komunitu pokope. Takže um, dá sa určite inovovať aj v tomto smere, ale je to otázka aj to, čo sa dá reálne stihnúť, aby to nebolo iba pro forma, iba na papieri, iba akási fajka na, na, na Excelovom programe, ale aby to, aby to malo aj význam. Tak ten, ten, ten náš program je vyvážený ten nedávno skončený 99. ročník bol vlastne po troch rokoch prvý, ktorý nebol tak zásadne ovplyvnený covidom. Čo to vlastne, čo tie dva, možno tri roky spravili so záujmom verejnosti o maratónu? Tak to uvidíme postupne. Čísla, ktoré, ktoré sú globálne a porovnateľné s tými našimi vyhodnocujeme. Vieme, že teda ľudia bežci sa vracajú po roku 2021 -20. 21 naspäť k behaniu, tie nárasty sú, sú, sledujeme aj my. U nás máme tabulky, vidíme, ako sa pohybujú návraty na trať inde v Európe, vo svete. Tak pre nás potešiteľné, že ten, ten návrat bol masívny, veľký, nebol ešte teda tak veľký, ako aby sme vymazali teda tie straty z roku 2019. Ale, ale trend je dobrý, uvidíme, verím, že hlavne tie ďalšie dne a týždňa a mesiace neprinesú neprinosne zvraty v tej ekonomickej situácii, prípadne v eskalácii vojny a, a prípadne v inflácii, lebo to môžu byť dopady, ktoré sú zásadné, aby ľudia sa vedeli sústrediť na to, čo, čo, čo ich baví a čo ich teší, a aby na to ostali zdroje a, a vôbec pomyslenie keď si odmyslíme všetky tieto nástrahy, ktoré teda berím, mm. že sa nenaplnia. Uh, pozerajme sa už teda dopredu k tomu tému budúcemu ročníku, ktorý bude jubilejný. Myslíte si, že sa dá očakávať taký rekordný záujem? Netvrdím, že účasť, lebo účasť do veľkej miery mm. viete ovplyvniť, keď už teda stopnete to, to štartovné, alebo teda ten počet prihlásených, ale myslíte, že tá, ten záujem verejnosti bude možno aj rekordný, keďže ide o jubilejný maratón? Uvidíme, to sa dá možno už vidieť na probléme rokov, alebo keď otvoríme registráciu, lebo vieme de definovať, teda, či sa ľudia hlásia tí istí, ako boli, alebo sú tam nové tváre. A tá naša databáza nám odpovie na, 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 všetko. Čiže to je, to je prvý otázka, aký apetit budú mať ešte Slováci, teda čo ešte vedia vygenerovať domáce pomery z e, pohľadu teda počtov. Sú tu signály, že ľudia, ktorí prestali behať sa, ešte chcú pripraviť, vrátiť sa. Ale to môžu byť jednotlivci, to nemusíme byť zásadné skupiny. A potom bude otázka, ako dokážeme rezenovať vo svete, kde je samozrejme potenciál obrovský. Na druhej strane si treba triezvo povedať, teda, že nie sme púpkom sveta a ten, ten turizmus na Slovensku nie je, nie je tým lákadlom pre, pre globálny svet, akým by sme chceli by bol. Čiže tá kampaň vo svete a pomoc od inštitúcií, ktoré sa zaoberajú turizmom, a prezentácia Slovenska je podstatná. V takom prípade samozrejme môžeme, môžeme byť úspešní. Máme kontakty na množstvo cestovie, ktoré sa živia tým, že teda pracujú s touto komunitou. Musíme ich osloviť, oni často ale robia s predstihom dvoch, troch rokov. A ten predstih sa vlastne počas covidu ťažko budoval. Ťažko sa argumentovalo, že zaradte či americké cestovky alebo, alebo britské do programu tento program. Uvidíme. Tak je to, je to všetko otvorené. Môžeme byť aj príjemne prekvapení a môžeme ostať ako keby s reálnymi pohľadmi na svet. Uvidíme. Už na jar budeme vidieť viac. Mm -hmm. Ono je to ešte asi predčasná otázka, predsa len budúci maratón sa uskutoční takmer o rok. Mm -hmm. Ale nejaké novinky, môžete už niečo naznačiť, niečo, čo tu ešte možno nebolo a chceli by ste to mať o rok? Uvidíme, my premyšľame o tých dvoch rokoch, 13, 23 a 24, lebo samozrejme čakajú nás dve výročia. Z môjho pohľadu osobného to vnímam tak, že ten rok 23 bude asi o tej, o tej, o tej účasti, o tom záujme, o tej prvej stovke, lebo tu nejak inak nebudeme vyargumentovať, že teda ešte máme aj, aj, aj tú druhú stovku. A ten rok 2024 by mohol byť o tej spoločenskej, prípadne diplomatickej rovine a o premiére nového filmu a o zvláštnostiach, ktoré budú spojené s rokom 2024, o dvoch olimpiádach v Paríži. Takže mám, mám pocit teda, že, že ten rok budúci bude viac o tej, o tej účasti športovej, o tom, o tom, o tom náraste a ten ďalší bude aj o tých narodeninách. Tradične vyhrávajú samozrejme africkí favoriti v Košice, ale samozrejme na tých ďalších svetových, svetových maratónoch. Ako vlastne prebieha celá tá komunikácia a to, to skladanie tej, toho elitného štartového pola? Ako to vyzerá? Zhruba v akom čase ich musíte oslobiť? Ako vlastne to celé prebieha? Tým, že sme už teda plne etablovaní, tak samozrejme už, už nepotrebujeme robiť to, čo pred 20 rokmi, keď sme teda budovali sieť kontaktov na, na, na top týmy a na manažerov. Dneska sme teda plne, plne akceptovaní, čiže tá naša, naša časť prichádza zhruba na, na konci jarnej sezóny, čo je pre Európu vlastne maj a vtedy definujeme naše, naše podmienky, kedy už teda musíme v tom rozpočte vyčleniť zdroje na to, aby sme boli transparentní a zrozumiteľní, čiže postavíme tú štruktúru tých, tých odmien a ďalších motivačných bonusov. A s týmto teda v tom máji e, ideme, ideme von a sa skladá to pole. Ani tie týmy to nemajú radi, radšej skôr, lebo tiež sa to uzavrieť, zistiť teda kto ako skončil na jar, kto bude mať potenciál, kto sa bude ako pripravovať, prípadne, prípadne aký bude aký bude stav v tých týmoch v auguste, v septembri. Takže to je, to je, ten čas, kedy sa to rysuje a my v tom júni, júli máme prvé mená. Tie sa ozrejme nie sú ešte 100% platné, sú tam nejaké zmeny, ale už, už potom vieme zhruba, s čím môžeme rátať. Je pre tú africkú elitu motivačné aj určité štartovné, ktoré dostávajú? Určite áno, pre každého to, je to motivačné a v zásade a tam tá pyramída výkonov a potom tých podmienok je, je, je daná. My samozrejme sme limitovaní našim rozpočtom, ale, ale ten zájem o košice tu je dlhodobo, pretože je to rýchla trať a myslím, že v tom budúcom roku môže aj tu zavážiť to, že teda byť pri tom, byť pri tej stovke, poslať mladých pretekárov, ktorí si môžu urobiť meno a samozrejme ísť aj na istotu a, a doniesť do toho týmu víťazstvo a aj tie ekonomické stimuly. Máte už vy osobne hlavne nejaké mená, po by ste vyslovene túžili, aby prišli do Košic? ani, ani nie. necháme to na, na tých tímových manažérov. My v zásade, zásade dostaneme tie návrhy a, a veríme, veríme tým týmom, že teda majú to premyslené. Oni potrebujú obsadiť v tom istom čase Berlín, Chicago, New York, Amsterdam, Eindhoven, Valenciu. Čiže oni robia svoju stratégiu so svojimi pretekármi a v zásade hľadajú optimálny model, aby boli všade čo najúspešnejší, takže je to, je to niečo, čo, čo potom pri nejakej vzájomnej akceptácii každý by chcel mať tie najlepšie mená, ale to nie je v súlade s možnosťami ekonomickými už trojnásobný výťaz, keď ne, Reuben Kerio sa vyjadril, že, že o rok by znovu rád prišiel do Košíc a zvýťazil. myslíte si, že to bola len taká povinná frázička, alebo to naozaj myslel vážne, že naozaj to nie, má v jeho prípade to asi, asi myslel vážne, pretože uh, aj s jeho manažérom sme v kontakte a, a, v zásade myslím si, že tí pretekári, ktorí sú v tých tímoch uh, akceptovaní z hľadiska toho, toho pozadia manažerského, si vedia presadiť svoju, svoj cieľ a svoj záujem a pokiaľ on sa vyjadri v týme, že teda sa chce vrátiť, že sa mu tu dodarí, čo, čo je zjavne, sa mu darí a že jednoducho má aj športové výsledky, má aj tie výsledky ekonomické, tak ten manažment nepôjde proti, proti nemu zásadným spôsobom, iba že by ho mohol ponúknuť a získať pre neho, dajme tomu, lepšie podmienky v tom Chicagu alebo v Berlíne, čo si ale nemyslím tak tu si myslím, že, že tá jeho pozícia vyjednávacia v týme je veľmi, veľmi silná. Zatiaľ, čo víťaz uh, košického maratónu toho uplynulého, ale aj toho predošlého je Reuben Kerrio, tak najväčšie meno v súčasnom svetovom maratóne je Eliud Kipchoge, to je teda vytrvalec, mm. vytvoril nedávno, zhruba pred dvomi týždňami, svetový rekord 2 hodiny, 1 minúta, 9 sekúnd, naozaj fantastický čas. Uh, sledovali ste toto jeho počínanie? Tak samozrejme, ten, kto je v branži, tak si to nenechá uísť, tak a, a má možnosť sledovať televízny prenos. Uh, opäť pridal jedno úžasné, úžasné divadlo, úžasné predstavenie. Uh, Vidá tam tú jeho výbornú pripravenosť, ale aj tú mentálnu silu. Je to skutočne veľká osobnosť. Ja len uh, chcem citovať aj už aj niektorého diatela športového diania, ktorý povedal odišiel Roger Federer, svet potrebuje ďalšiu megahviezdu a, a videli ju práve v Kipchogem. To znamená nie len tú športovú, ale aj ľudskú, aj, aj skutočne veľkú autoritu, ktorú on, on v sebe nesie. Takže je to, je to zvláštny, osobitný príbeh a, a určite je to, je to človek, ktorý... ktorý je, je veľkou inšpiráciou pre, pre, pre všetkých. Jemu sa pred tromi rokmi podaril a naozaj mimoriadný kúsok, keď maratón teda zabehol pod dve hodiny. Aj keď napokon to nebolo uznané ako svetový rekord, pretože to bolo v laboratórnych no. podmienkach. Podľa vás je v reálnych silách, či už jeho alebo niekoho iného, naozaj ten maratón zabehnúť pod tie dve hodiny? Určite je to len otázka času a Čázera proti nemu samozrejme, Čázera v prospe jeho, jeho možno superov alebo beštov, ktorí ešte len vstúpia do ringu, ale je to skutočne asi len, len otázka tých ideálnych podmienok. Samozrejme ešte, ešte aj samotný Eliud to, to dokázať môže. Vidíme, že ukrajú zhruba desiatky sekúnd vždy pri tom rekordnom pokuse, takže potrebovali možno ešte, ešte ešte dva pokusy a ideálne podmienky, aké v Berlíne panovali. Berlin má na to počasie ako keby patent, to je skutočne obdivuhodné. Takže áno, na druhej strane v Berlíne vidíme, že, že teda už tí superi, už ani vodiči vlastne mm, sú, sú temer nedostupní tak, aby držali s ním krok a mohli mu pomôcť. Takže je to také, také, také one man show, ale, ale úžasné. Kipčok je teda najväčšia maratónska hniezda v súčasnosti. Čo myslíte, aké môže byť zhruba štartovné, ktorému musia ponúknuť jednotliví organizátori maratónov? Nie je to až také ťažké. Vieme, že keď tie štáty čo je vlastne o, pol generácie mladší, mladší pretekár, tak vtedy, vtedy to štartovalo bolo 200 tisíc dolárov, čiže ja si myslím, že teraz to bude niekde, niekde na dvojnásobku aj pri tej inflácii 300-400 tisíc eur alebo dolárov. To môže byť, to môže byť cena za Eliuda Kipčok, jeho plus, teda bonusy a, a za, za svetový rekord, za, štart, za, za iné, iné, iné dohodnuté plnenia. Takže áno, Kipčoge je, je, je cenovka, ktorá, ktorá sa blíži možno k nášmu celoročnému rozpočtu. Čiže rozpočet, ktorý ste naznačili, lebo na to, na to mm. som sa chcel takto záver spýtať, je zhruba okolo tých 200 tisíc zhruba. Naš, na, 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 na pretekárov, tam sme vyčlenili tohto roku asi 130 tisíc na všetkých pretekárov, ale treba povedať, že ten maratón si svoje žady žiada v tých ďalších oblastiach a, tie, sú, tie, sú, tie sú veľmi drahé. Čiže sú to naše, naš, na, naše, týmy a ľudí, ktoré potrebujú, potrebujú fungovať a potrebujú pracovať celý rok a potrebujú robiť aj na iných projektoch. Čiže tam, keby sme toto rozpustili, tak sa nevrátime logistika materiálne vybavenie. Takže Bohužiaľ, na, bohužiaľ, je to tak, proste na, na tú elitu vieme, vieme čo je asi 15 všetkých zdrojov, ktoré, ktoré potrebujeme. Mimochodom, ako sa to darí po tej finančnej stránke zvládať? Pretože je to naozaj kolos. Sú tam stovky ľudí do toho zainteresovaní. Je to maratón, ktorý tu už tak povediac musí byť rok čo rok, ale asi to nie je úplne jednoduché sfinancovať ho. Ako to zvládate? No je to samozrejme obťažné, my samozrejme nemôžeme prejsť do nejakého mínusu alebo do, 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 do záporných čísel, nemáme to s čím vykryť a ja, neviem si predstaviť, že by nám niekto, možno by niekto požičal a vykryl nejakú stratu. Čiže veľmi opatrne znakladáme s zdrojmi a, a plánujeme ich, čiže uh, to financovanie je samozrejme ťaživé, pokiaľ by sme ho mali stabilné a nemali sme vlastne... Túto, túto agendu, tak by sme ušetrili stovky a stovky hodín práce, lebo to v zásade asi polovica, polovica času je vynaložená na to, aby sme zohnali peniaze a potom, potom vyprojektovali z toto podujete. Čiže je to, je to práca, ktorá zaťažuje hneď niekoľko ľudí v našom týme a samozrejme potom to síce nejak poskladáme a potom vznikne veľká, veľká množená záväzkov, čo treba za tie zdroje ako keby sprocesovať, takže Uh, toto, toto je niečo, čo nás ťaží, vidíte, aj, aj portfólio partnerov, ktorým ďakujeme, ale musí ich byť toľko, že vlastne tá množina záväzkov je, je, je veľmi vysoká, nepomýliť sa a byť každému v ústrety. Tak toto je, toto je ako keby odraz slovenskej ekonomiky a, a našich možností, Dneska aj príjmu zo štartovného, ktoré je limitované, aj, aj sponsoring, aj verejné zdroje. Takže je to, je to taký ďalší maratón sám o sebe ten 99. ročný maratónu skončil. Pred sebou máme teda ten styk, ktorý bude 1. oktobru nedelu v nedelu roku 2023. Je to vtedy ešte ďaleko, ale predsa, keby ste mali teraz povedať nejaké svoje želanie, nejakú svoju víziu smerom k nemu, tak čo by to bolo? Tak hlavne, aby sme ho mohli pripraviť v pokojnom prostredí, aby sa svet prestal blázniť, aby sme mali viac k ľudu, nielen my, ale aj športovci a aby sme mohli, mohli sa na to výročie tešiť a neobávať sa nejakých eskalácií, to je asi to, to hlavné. Tak dúfam, že sa to naplní. Pán Konier, veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor a držím balce teda o vašom snažení. Ďakujem za pozvanie. Pre dnešok je to všetko. Vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia.